OK, takže nastraž ľudia, nastraž ľudia, to som, ne. Takže čaute ľudia, som tu Ludo, alebo Dumi, že tu ten druhý, ktorého dabujem. A chcem vám povedať vlastne, prečo teraz dlho nejsú videa, a ešte zrejme asi dlho nebudú, je to vlastne pre toto. Áno, momentálne si diagnostikujem svoju pamäť, pretože sa stalo niečo, že mi to hádže Blue Screen of Death s hláškou Memory Management. Ja som totálne si sa prehrabal v mojom počítači. To je tuto, HAL 3000. Tu mám subwoofer, nové repráčiky od Pavera mám repráčiky. Mikrofonix, Sonic Xtrast, Rebel, to je môj mobil, to je môj mobil, moje peňaženka. Adidas, all day I dream about sex. OK. A momentálne to teda diagnostikujem. Jo, začalo to tým, že sme začali v škole experimentovať s novým prehliadačom. Ja som ho dostal na USB kľúči, všetko bolo v pohode. Ja som ho potom preťahol do kompu a už to v pohode nebolo. Takže, kurva, to je jedno, nemôžem hrať ani z Minecraft, ktorý hrám, ani ktorý som chcel streamovať, lebo fuck that. A nemôžem proste, jednoducho môj Minecraft, ani OBS-ko mi prestalo úplne fungovať. Na YouTube mi vôbec nejde streamovať na 720p, musím to streamovať na 360p, keď už, a ja neviem, čo tomu počítaču teraz začalo hrabať. Ako väčšinou, keď mi vyhodil memory management, tak to bolo v pohode proste, som mal zajebaný procesor prachom, no tak som zobral vysavač a pšš, hej, a bolo. No teraz koko, teraz to nejak nejde, no. Jednoducho, počítač sa mi zapne niekedy, všetko v pohode, kľudne hocikedy môže bežať, ale zapnete nejaký iný program, napríklad Google Chrome, Opera alebo Avast, čo som zatiaľ skúšal, hnedka to bolo Screen of Death. No takže akože fasa, no. Ja som ho ráno pustil, teraz som došiel zo školy, jej, a no, nejde. Nejde a ja neviem, snáď sa mi to podarí opraviť, ak ne, tak skočím za technikom. A ja sa zatiaľ s vami lúčim. A zajtra ideme na kaverny makať a brigádovať, takže sa na to mega teším. A ešte mám kopec videí aj v tomto mobile, ktoré by som mal zostrihať. Ale nemôžem! A rozmýšľal som nad tým, že by som si počítač vrátil vlastne do pôvodného stavu, ako celý Windows myslím. Ale stratil by som Camtasiu, čo mám a tak ďalej. O tú Camtasiu mi ide, pretože je kreknutá a ten krek už nie je. A ja mám kreknutú, že z toho dôvodu, že ja som mal kúpený kľúč, ktorý mi zrazu prestal fungovať, tak som to musel kreknúť. A tak, teraz poviete si, vyhováraš sa, máš si to kreknúť ze všiatku? Ne, nemal. Mal som kľúč od Dúmáka, čo mi ho poskytol, ktorý mi kúpil dosť hier. Ale to je jedno. Takže ja sa zatiaľ s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páčilo. A Tremská osada Yukon!